Pozdravujem všetkých divákov televízie Teatry, ktorí nás teraz sledujú naživo a taktiež pozdravujem všetkých ľudí, ktorí prišli sem podporiť Petra Káčera na štart 5. etapy charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Ahoj! Priatelia, nachádzame sa v krásnom prostredí. Je to naozaj neuveriteľné krásne prostredie. Sú to dedinky, naozaj krásne prostredie, príroda. No žiaľ, ale to počasie nám dnes nepraje, ale to na veci nič nemení, pretože naozaj tu nie sme preto, aby sme naozaj robili nejaký športový výkon alebo niečo také, pretože už aj Peter vyliezol na Sliesky dom, vyliezol a vyšliapal na bicykli branisko, všetky kopce a neodradilo ho žiadne počasie a inak to nie je ani teraz. Priatelia, pomáhame ľuďom, ktorí to potrebujú. Tá dnešná etapa je venovaná pre pani Máriu Ďurinovú z Bratislavy. Je to pani, ktorá má vážne zdravotné problémy, má detskú mozgovú obrnu a túži potom, aby mohla ísť na špeciálnu rehabilitáciu, ktorá by jej mohla stav zlepšiť. Tým, že Peter Káčer bicykluje pre pani Ďurinovú, tak on dáva do toho všetko. On dáva do toho svoju energiu, to bicyklovanie, svoj pot, lenže môžeme sa zapojiť aj my a môžeme pomôcť aj my a je to úplne jednoduché. Celú akciu môžeme podporiť prázdnou SMS-kou na číslo 832 a tá SMS-ka má hodnotu jedného jediného eura, čo naozaj nikoho nezabije, ale práve naopak toto euro môže vyčarovať niekomu úsmev na tvári. Dámy a páni, takže toto je forma pomoci, toto je základná myšlienka, pretože Peter Káčer bicykluje pre ľudí, ktorí to potrebujú. Za to všetko vďačíme ale ľuďom, ktorí nás tu privítali, krásna atmosféra, ale ešte predtým dovolte, aby som sem medzi nás privítal predsedu správnej rady nadácie televízie Teatry, pána Igora Čekirdu. Veľký potlesk. Dobrý deň. Dobré ráno. Pán Čekirda, ako to vyzerá? Ako vyzerá akcia Káčer na bicykli? Ako to prebieha? Ako to vnímate vy? Podľa mňa vyzerá úplne fantasticky. Ja som to tie živé vstupy pozeral doteraz z Bratislavy, z televízie. Úprimne vám poviem, že to sa nedá jednoducho vydržať. Som šťastný, že som tu, napriek tomu, že je také počasie, že pred chvíľkou sa taďalto prehnala búrka, hromy, blesky. Nevadí, jednoducho nevadí. Neklesáme na nálade, naopak. Napriek tomuto počasiu Peter je pripravený. Nie je to prvýkrát, čo nám prší, čiže veľmi sa tešíme na to, že dnešnú etapu dáme. Dobre som hovoril, keď som hovoril, že už to nie je o tom športe, je to naozaj o tej pomoci pre ľudí, ktorí to potrebujú? Vždycky to bolo v prvom rade o tej pomoci. Tie mimoriadne výkony Petra Káčera boli iba akousi cestou, ako poukázať na to, že sú medzi nami ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Pán Igor Čekirda, veľký potlesk, ďakujeme veľmi pekne aj za takúto podporu. Priatelia, za toto všetko, za túto krásnu atmosféru vďačíme ale ľuďom, taktiež, ktorí nás tu privítali a preto dovolte, aby som privítal pána Jána Slováka, primátora mesta Dobšina. Takže poďte sem, nech sa páči, taktiež veľký potlesk pre pána primátora. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán primátor, ďakujeme, super atmosféra, aj napriek takémuto počasiu neodradí nás nič, pravda? Ja si myslím, že počasie je teraz absolútne nepodstatné. Mesto Dobšina, ako aj okolité obce, plne podporujú takéto akcie a budeme stále napomocní a plne k dispozícii. Pán primátor, vy ste ale neprišli sám. Je to veľmi obdivhodné, že ste, tak povediac, prilákali ľudí a naozaj im vysvetlili tú základnú myšlienku pomoc druhým. S kým ste všetkým prišli, prezraďte? Máme tu náš folklórny súbor Gemer z Dobšinej. Máme tu cyklistov z Dobšinskej desiatky. Máme tu zastúpenie futbalistov Old Boys, zastúpenie nezávislých motoklubov No Science, Morse Motors a takisto zástupcov Spojenej školy z Dobšinej. Takže veľký potlesk pre vás všetkých, ktorí ste podporili túto akciu. Ale pán primátor, predsa ešte jedna vec. Pozerám, že vy nie ste v cyklistickom. Čo toto má znamenať, prezrate? No, my, čo nevieme bicyklovať, tak podporíme túto akciu takisto na 2 kolesách, ale budeme si tak trošku pomáhať motormi. 2 kolesá ako 2 kolesá. Veľký potlesk, pán primátor Ján Slovák. Dámy a páni, ja už som to na úvod hovoril, dedinky, krásne prostredie, naozaj príjemná atmosféra a preto dovolte. Pán Milan Červenka, starosta obce Dedinky, taktiež veľký potlesk, dobrý deň. Pán starosta, pekný deň. Ďakujem, pekný deň a vám. Prečo ste sa vy rozhodli podporiť Petra Káčera? Ja sa to pýtam takmer každého, každý má inú odpoveď, každý má tú myšlienku a to srdce naozaj nastavené nejako inak. Prečo vy? Prečo ste sa rozhodli podporiť Petra Káčera? No tá myšlienka je, myslím si, že naozaj veľmi veľká a dobrá, hej, a naozaj si zaslúži pozornosť či už nás všetkých spoluobčanov a takisto širokej verejnosti a myslím, že aj podporu ako aj všetkých štátnych orgánov. Pán starosta, vy taktiež nemáte cyklistický úbor, pozerám, tvrdé výložky, čo to je? Dá sa povedať, tiež som sa svojím spôsobom pripojil
k motorkárom a snažím sa aj týmto spôsobom podporiť túto akciu. Veľký potlesk, pán starosta. Zostaňte ale ešte tu. Teraz poprosím, aby prišiel medzi nás človek najdôležitejší, pre ktorého to tu všetko je. Peter Káčer, veľký potlesk! Poprosím, aby medzi nás prišiel ešte raz aj pán Jan Slovák. Poďte sem medzi nás a taktiež zástupcovia mesta Dobšina, pretože práve teraz príde ten moment, pretože podporíme a odovzdáme symbolický šek pre ľudí, tak ako to Peter Káčer robí vždy pri štarte a cieli. Takže, dámy a páni, dovolte, aby som sem medzi nás pozval aj všetkých zástupcov. Pán primátor, povedzte, pre koho ste sa rozhodli vy spolu s nadáciou televízie Teatry poskytnúť túto pomoc? Rozhodli sme sa túto pomoc venovať pani Ungerovej, ktorej ťažká životná situácia a starostlivosť o jej syna prináša nemalé utrpenia počas života, tak aspoň takouto formou ju podporiť. A samozrejme ďakujeme za to nadácii Teatry a Petrovi Káčerovi. Bodaj by takýchto Petrov Káčerov bolo čím ďalej viac, aby človek s veľkým Č sa písalo všade, kde sa dá. Veľký potlesk. Sú to krásne momenty, takže Peter Káčer spolu s pánom starostom Milanom Červenkom, taktiež s pánom primátorom Janom Slovánkom odovzdávajú symbolický šek pre pani, ktorá si to naozaj zaslúži, skúšaná osudom, ale práve preto sme tu všetci, aby sme takýmto spôsobom pomáhali a podporovali ľudí v núdzi, a ktorí to potrebujú. Sú to krásne momenty, naozaj za všetko veľmi, veľmi pekne ďakujeme. Dámy a páni, ešte predtým, ako slávnostne odštartujeme Petra Káčera na jeho etapu, dovolte, aby som ešte sem medzi nás privítal ďalšieho veľmi dôležitého človeka, ktorý nás podporil aj takouto formou. Je to pán Jozef Rúža, Flash Hever Bratislava, ktorý taktiež prišiel medzi nás spolu s motorkármi. Obrovský potlesk. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkým zúčastneným. Ďalší motorkár, dnes máme takú motorkárskú etapu, ale je to krásne a bude to krásne, pretože aj toto je forma pomoci, aj takto sa dá zapojiť a podporiť, ale taktiež všetkým ešte raz hovorím, prázdne SMS-ka na číslo 832, taktiež to je veľmi dôležité. Pán Rúža, vy čo? Ako vnímate Petra Káčera? Sledujete akciu? Áno, Petra Káčera sledujeme už odkedy začal s touto akciou, páči sa nám. A veľmi radi teda sa chceme pripojiť a podporiť ho morálne v tomto krásnom počasí. Sme sa rozhodli, že aj my sa pripojíme. My tiež na tých bicykloch moc nevieme, tak sme si zobrali také motorové vozidlá. A s kým ste prišli? Čo ste tu za motorkárov všetko? My sme tiež taká nezávislá organizácia motorkárov, kamaráti, priaznivci motocyklov, takže prišli sme, koľkati sme mohli v tomto nádhernom počasí, aby sme sa zúčastnili dnešnej akcie. Ďakujem vám veľmi pekne. Obrovský potlesk, pán Jozef Ruža, ktorý taktiež prišiel s motorkármi podporiť Petra Káčera. Dámy a páni, pomaličky pôjdeme, pomaly ale isto na to. Ja poprosím už všetkých motorkárov vyslovene technicky, aby už naštartovali svoje stroje, pretože budú sprevádzať Petra Káčera. Tento zvuk pomôže všetkým, ale ešte predtým dovolte, aby sme si vychutnali krásne vystúpenie folklórneho súboru Gemer, ktorí pripravili pre Petra Káčera špeciálnu pesničku. Takže ešte nedúrime motory, len naštartujeme a ideme krásne. Privítame folklórny súbor Gemer, ktorý si pripravil pre Petra krásnu pieseň a vystúpenie pred tým štartom. Nech sa páči! Krásne, obrovský potlesk a my ideme štartovať Petra Káčera na jeho 5. etapu charitatívnej akcie Káčer na bicykli 2017. Priatelia,
Pomôžte nám všetci, ideme na to. Motorky, duríme. Duj ho, motorky, a ideme štartovať. 5, 4, 3, 2, 1, štart a ideme na to. Peter Káčer štartuje 5. etapu veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Sú to krásne momenty a všetci cyklisti, ideme za nimi, motorkári, ideme za nimi, ahoj! Ahoj!